Naším dnešným hosťom je Vladimír Kaštier, partner spoločnosti EY na oddelení konzultingu. Dobrý deň, vítajte v štúdiu Trend. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie, som rád, že tu môžem byť. Pán Kaštier, portfólio vašej spoločnosti a portfólio klientov zahŕňa rôznorodé podniky. Sú to stredné, veľké, medzinárodné, lokálne, slovenské. V čom sa zásadne možno líši ten prístup, povedzme napríklad v SAP implementáciách? Tak s tými firmami je to také isté ako s ľuďmi alebo rodinami, hej, že každá tá rodina je v niečom jedinečná, alebo človek, ale tak keď zoomneme na celú zemegulu, tak sme si v niečom veľmi podobní. Hej. A takto to je s tými IT a projektami SAP transformácie. Hej. V niečom je to veľmi podobné, ako keď staviame akýkoľvek dom, musíme najprv mať jamu, steny, okná, strechu, tak takisto to je pri SAP implementácii. Musíme začať nejakým potvrdením cieľa, potom analýzou, potvrdením, ako to riešenie má vyzerať, potom ho nastavujeme, potom sa testuje, migrujú sa dáta, testujeme, školíme. Takže v niečom sú tie projekty takmer identické, ale potom prispôsobíme tej veľkosti firmy a samotnému odvetviu. A každý ten projekt je zaujímavý svojím spôsobom, tak ako každý človek je zaujímavý svojím spôsobom. Pri tých malých firmách, keď sa ľudia zmestia do jednej zasadačky, ako je napríklad táto, tak cítime tú energiu, všetci sa poznajú svoje silné, slabé stránky, že je tam iná energia, ale zase je problém to, že sa veľa tých úloh stretáva na jednom, dvoch, troch človekoch a treba prispôsobiť ten projekt tomu. Zase keď sme vo veľkej firme, tak tá firma má veľa špecialistov na rozličné veci, či už prípravu dát, zmenové riadenie, komunikáciu, ale zase tí ľudia sa nepoznajú, je ich veľmi veľa, je veľmi ľahké zabudnúť na nejaké dôležité oddelenie a rovnako tá firma má nejaké mantinely globálne, takže je potrebné prispôsobiť zase v tejto veľkej firme. Niečo sa robí ľahšie a niečo ťažšie. Čo viem povedať, tak spolu vždy s projektovým tímom na strane klienta toto sa snažíme čo najviac zohľadniť, aby tie projekty napokon boli šité na mieru a dopadli dobre. A keď hovoríme o tých tímoch ľudí, ktoré sa venujú už potom konkrétnym projektom, tak EY má viac ako 50-členný tím pre SAP implementácie. Ako sa vám darí vôbec tento tím rozvíjať a udržiavať aj jeho expertízu naozaj v tejto dynamickej oblasti? Keď som začínal pred 20 rokmi, tak sme na poradenstve boli traja, a teraz nás je viac ako 50, už budeme mieriť ku stovke a každý človek, čo niekedy bol vo firme, ktorá rástla a škáloval tým, tak vie, že je to zabava. Takže v úvode sme robili iba naozaj rôzne procesné zlepšovania, reorganizácie, ale potom veľmi skoro som si aj ja aj EY uvedomil, že už sa nič nedá robiť bez IT. Každý človek, čo má viac ako 40 rokov, si pamätá ten prechod, kedy zrazu všetko všade treba IT. V tej chvíli sme k nám prijali väčší tím SAP konzultantov. Boli to ľudia skúsení, ktorí mali spolu veci odžité. Postupne sme k ním pridávali v našom týme, volám to dvojičky, juniorov, ktorých sme priamo práve vychovávali na týchto projektoch. A čím ďalej, tým viacej stále príjmame aj nových skúsených ľudí, ale aj ľudí hneď po škole, ktorých sa snažíme vzdelávať, alebo ľudí od klienta, ktorí už vedia používať systém SAP a povedali si, že chcel by som tieto skúsenosti využiť niekde inde. A ten rast toho tímu je tiež zaujímavé. Musíme tých ľudí vzdelávať po technickej stránke, ale aj po tej soft stránke. Ako spolupracovať, udržať tú rovnakú kultúru, dodržať rovnaké procesy, dodržať rovnakú terminológiu, aby keď človek robí na viacerých projektoch, aby nebol dopletený. Takže v nejakej miere tam musí prísť byrokracia v dobrom slova zmysle, ktorá nám pomôže byť lepšie organizovaný. Ako ste povedali, mať takú svoju dvojičku, teraz sa často hovorí o digitálnych dvojičkách, ale vy ste teda ešte vždycky mali ten v rámci ľudského kapitálu, mal každý svoju dvojičku. Ako sa vám darí prepájať technológie s expertízou? Pretože vy to skutočne robíte v oblasti procesov, daní, HR, vôbec všetkých personalistiky ako takej. Ako takáto synergia reálne vyzerá na nejakom konkrétnom projekte? Ono v niečom to delenie na tie rozličné oblasti je také umelé, podľa mňa, zastávam ten názor. Keď sa deti učia v škole matematiku, slovenčinu, vlastivedu, tak sa to učia na oddelených predmetoch, alebo tak to bývalo v minulosti. Ale tá realita je napokon taká, že človek, keď ide niekde na dovolenku, tak musí použiť aj vlastivedu, musí použiť aj anglický jazyk a musí použiť aj matematiku. Takže, a tak to je aj vo firmách, že žiadny ten problém nie je len IT, alebo len HR, alebo len daňový, keď zoberieme teraz napríklad transakčnú daň. Všetko to je previazané na strane klienta, aj na strane našej a výhoda EY globálne aj tu na Slovensku je to, že máme naozaj ľudí z rozličných oblastí. Že často tak vtipne vravím, že keď sa niekde stretneme 15 z vedenia, tak že máme naozaj najširší diapazon diplomov aj z vysokých škôl a certifikátov, lebo ideme od
práva, dane, účtovníctvo, udržateľnosť, holdingy a tak ďalej, až po IT. A často ten klient má nejaký problém alebo niečo, čo potrebuje riešiť a chce, aby sa na to pozreli ľudia z viacerých oblastí. A výhoda u nás, podľa mňa v našom tíme vývoja je to, že vieme rozprávať spoločným jazykom, lebo tí ľudia žijú často v svojich takých bublinkách, chodia na svoje konferencie, čítajú svoje časopisiky, ale u nás myslím, že sa vieme nadpriemerne porozprávať cez tieto domény a keď klient niečo potrebuje, Trumpové clá, aký to má dopad na nás, alebo vojna, niečo s dodávaním, tak vieme siahnuť po nejakom odborníkovi na tú oblasť a trochu si poradiť aj pri tých našich IT projektoch. A ono je najideálnejšie, ak to vieme uviesť aj na nejakom konkrétnom príklade. Jednou z vašich referencií je práve implementácia SAP v US Steel Košice. Čo boli najväčšie výzvy tohto projektu? Tak toto je príklad naozaj obrovského klienta, obrovského riešenia. Tam sme zmenili život 5-6 tisíc ľuďom, aj minimálne, ktorí zrazu robia v nejakom inom systéme. Takže ak by som rozdielil, v čom ten projekt bol zložitý a preto zaujímavý, tak keď som onboardoval ľudí do týmu, každý človek, keď prišiel, tak toto som mal jeden z tých prvých vecí, čo som vravel. Tento projekt je zložitý a preto zaujímavý. A keď to rozdelím, tak opäť technická stránka a potom aj tá ľudská stránka. Po tej technickej stránke US Steel Košice mali svoj vlastný systém, ktorý bol starší, plnil dlhodobo nejaké tie funkcie, ale už máme rok 2025 a si uvedomili, že dávnejšie, že je potrebná zmena. Takže nahradzali sme všetky tie aplikácie, ktoré mali od účtovníctva, daní, banky, predaj, výroba, údržba, HR, timesheety, sklady, takže všetko, čo si viete predstaviť. Zaujímavé to bolo aj v tom, že sme tam SAP každoročne zverejňuje nejaké nové inovácie, ktoré vedia firmy začať používať a mali sme mnoho takých, čo boli prvýkrát použité alebo prvýkrát na nejakej kombinácii. Takže to bola aj výzva pre ľudí a tých našich ľudí to bavilo, že super, že môžeme robiť na takýchto novinkách. A potom tá druhá bola dôležitá tá ľudská stránka. U nás na projekte spolupracovalo asi v niektorých okamihoch 150 ľudí, čo je už naozaj armáda alebo firma. Vo firme patrí to naozaj k najväčším projektom v strednej Európe. A tam podľa mňa, čo viem povedať, že sme si ľudsky sadli s tou druhou stranou, tak to je odporúčanie pre iných klientov, iných ľudí, že keď vám niekto príde, že je technicky šikovný, ale nejako vám povahovo nesedí, tak radšej hľadajte niekto, kto vám sedí, lebo keď budete spolu robiť 3 roky, zažijete ťažké časy, ťažšie časy, ľahšie časy a je dobré, keď je to niekým, s kým ste povahovo rovnakí. A čo tam bolo náročné tiež udržať tú komunikáciu, že v týme na strane US Steel Košice bolo cez 300 ľudí, napokon sme tam to používalo 5000 ľudí, takže toto bolo náročné. Zase ten projekt management je často taký, že ale to nejak obkecám, ja tu motivujem ľudí, ale už pri takomto objeme to nestačí. Nestačí ani Excel, sú potrebné rozličné nástroje, takých je teraz kopec, kde sa trackujú rozličné veci, zadávajú úlohy, mať trošku vedeckejší prístup. Takže v tomto to bol náročný projekt. Sadli sme si s druhou stranou. Ja momentálne píšem knižku, ktorú aj počas toho projektu som nazval Super lepidlo. Ako riadiť projekt tak, aby držal pohromade. A tam sa nám našim klientom podarilo držať pohromade minulosť, budúcnosť, ľavú stranu, pravú stranu. A napokon sme tam nabehli na čas, tak ako sme si zazmluvnili a ako sme si potvrdili zmluvu. Takže som na tento projekt a klienta som obzvlášť pyšný. A ako ste na to aj zaramcovali, teda 3 roky, viac ako 150 konzultantov v jednom momente možno. To je skutočne špecifický veľký projekt, ale predsa len, ak si to môžeme ešte zase zaramcovať tú súčasnú situáciu na slovenskom trhu. Aký je aktuálny dopyt vôbec po týchto SAP riešeniach? Tak špecificky pre SAP, ale aj pre iné riešenia väčšinou platí to, že keď niekto už má nasadené riešenie, mnoho firiem na Slovensku má SAP a je potrebné ten systém zlepšovať, prichádzajú nové verzie, nová sa teraz volá S4HANA, verzia není podstatná, ale tak, ak niekto bol skúsený pracovať so SAP minulosťou, tak momentálne to je naozaj krajšie, je to užívateľské, prívetivejšie, je to rýchlejšie. Takže keď už niekto má SAP, prechádzajú na tú novšiu verziu, ktorá ponúka nové možnosti, aj nejaké AI veci, ktoré v minulosti neboli. Niektoré veci, čo sa v minulosti počítali na pozadí 8 hodín, sa teraz vypočítajú za 3 minúty, že tej technológie sa zmenili. A potom sú firmy, ktoré majú iné riešenie, nejaké slovenské alebo menšie, ktoré im vyhovovalo a úplne bolo super. Ale keď tá firma zrazu narástla, je väčšia, je vo viacerých krajinách,
zrazu má nejaký medzinárodný obchod, tak zisťuje, že potrebujem nejaké väčšie medzinárodné riešenie. Hej? A toto je zase špecifický dopyt týchto firiem, ktoré tiež siahajú po SAP ako novom nástroji. Ak by sme sa pozreli na tie očakávania klientov, možno, samozrejme, ako ste povedali, každá firma je zase špecifická, každá má svoj príbeh, svoje priority. Ale je možno, menia sa najmä tie očakávania najmä možno v rýchlosti v tej súčasnej dobe? Ako viem povedať, že momentálne sa aj implementácie a špecifické SAP používajú na také upratanie firmy. Že vieme, že vo firme máme mnoho procesov historicky, ktoré sa nám nejako rozkolajili, niektoré veci nevieme, ako robíme zložito. Keď si povieme, že áno, prechádzame na nové riešenie, tak si to aj upracme. Tak ako keď sa človek sťahuje z bytu do bytu, tak vyhodí veci, ktoré si v živote neobliekol, staré časopisy, čo si odložil. Takže ten prechod sa často používa aj na nejaké procesné zmeny a pýtajú sa nás, povedzte, ako to máme robiť. Máme dojem, že to robíme zložito. Máme dojem, že schvaľovanie nákupu máme úplne komplikované. Je to takto normálne? A keď už to zavádzame nový systém, použijeme tie nové procesy ako nejaké kolajnice, ktoré nás prinútia to štandardizovať. Takže toto je taký trend, ktorý vidím naprieč strednými, ale aj veľkými firmami. Vy v UI pôsobíte viac než 20 rokov. Z vašich skúseností, ak sa na to môžeme pozrieť, ako sa líši práca na transformácii, povedzme, veľkej firmy a potom možno tých menších stredných firiem? Rozšírim túto od tých SAP transformácií alebo IT implementácií na také všeobecné zlepšovanie firmy. Tak keď vidím nejaké menšie stredné firmy, často sú to firmy, ktoré vyrástli, naozaj majú nejakého dominantného vlastníka, pár silných jednotlivcov. Väčšinou v takýchto firmách niečo pridávame, že niečo si tá firma uvedomí. Nerobíme to dostatočne, že keď sme to robili, keď sme boli 30, bolo to OK, keď sme 50, už neviem, keď je to 100, musíme to začať robiť inak. A my tie veci pridávame. Je tam často silná energia toho vlastníka, ktorý má nejaké princípy, vízie. Pozeráme sa na to aj ako vlastní tú firmu, či chce mať holding, dedenie, takže sme trochu, ako sú to také metatémy, širšie, alebo čo je pre tú firmu ziskové, čo je konkurenčná výhoda. A pri tých veľkých firmách zase tam je to naopak, tam sa snažíme uberať tie veci, že tie firmy majú tých ľudí veľmi veľa, sú previazané, komplikované, robia tie veci zložito, takže tam sa snažíme, vždy keď niečo pridávame, tak rovno aj uberať, aby sme niečo zjednodušovali, lebo posúvame tú firmu dopredu zjednodušovaním alebo uberaním, to je ten taký paradox. Zase v niečom sú tie firmy veľmi, veľmi podobné, že aj pre nás je to zaujímavé, keď sme v malej firme, niečo sa naučíme a potom týmto viem inšpirovať veľkú firmu. Pozrite sa, ako vie byť tá malá firma agilná. A zase, keď sme vo veľkej firme, vidíme nejakú štandardizáciu procesu a vieme to priniesť do malej. Pozrite sa, toto je štandard, ako sa robí. Niekto môže povedať vtipne, tí konzultanti nič nevedia, iba to prenášajú. Ja som na to hrdý, že to je rola tej firme, prenášať tie vedomosti z jednej skupinky Homo sapiens do druhej. Zase, aj keď je človek vo veľkej firme, aj vy tu u vás, či človek robí vo firme, ktorá má 100 ľudí alebo 100 000, tak stále napokon robím s 30 ľuďmi, nerobím so 100 000. Človek má nejaký rádius, s ktorými sa rozpráva a v tom tie firmy tie projekty sú napokon podobné. A my sa často stretávame s tým, že práve možno aj tie menšie a stredné firmy majú také obavy z tých IT implementácií. S akými najčastejšími predsudkami sa stretávate vy? Možno alebo aj s chybami, ktoré robia v tých konkrétnych firmách? Niečom sú tie, čo sú akože predsudky, alebo chyby v rozmýšľaní, môžem to povedať. Niečom sú ľudia techno-optimisti, že sú popletení tými hollywoodskými filmami, kde niekto príde, tak pokliká a už to funguje. Alebo Minority Report, kde v IT väčšinou je možné všetko, otázna je tá cena. A tí ľudia si myslia, že čo tam toľko robíte, že keď sa stavia diaľnica alebo mrakodrap si to uvedomujú, ale v tomto IT si to nevedia predstaviť. Takže treba sa vždy na to, čo dodávateľ alebo riešenie ponúka, pozrieť, koľko to bude stáť, koľko je tam toho úsilia. Často tiež vidím, že niekedy management hovorí, to je na mňa príliš technické, alebo to zjednodušte, že nemôžeme to takto prezentovať managementu, ale ako som už povedal, že všetky projekty sú momentálne IT, všetky v úvodzovkách, a napokon sú aj tak všetky tie IT projekty o ľuďoch, ale podľa mňa v minulosti 15 rokov dozadu IT systémy boli doménou ITčkárov, ktorí sedeli niekde na druhom poschodí tam vzadu, a boli to divní typci, a momentálne to tak nie je, tie projekty sú všetky IT a biznis
vždy sú drivované biznisom, ako to my vravíme, a už aj ten management by mal mať nejaké IT znalosti. Hej. Vždy, keď niekto povie, sa niečo pýta, aj generálny riaditeľ poviem, chvíľku pauzníme, trochu edukácie, hej, že vy musíte viac pochopiť, o čom to IT je. Takže ak je tu rada pre všetkých, aj konzultantov iných, alebo pre firmy, naozaj nebráňte sa tým témam, že to je na mňa príliš technické. Musíte im aspoň trošku chápať, aby ste ich následne vedeli riadiť, aby ste chápali tie súvislosti. Často, čo sú časté chyby, čo vidím, že keď sa niekto pýta v rámci firmy, čo by mal ten IT systém robiť a prejde sa ako tu po vašich oddeleniach a rozprávam sa s jedným človekom, pán, pani, nováčik, niekto skúsený a nazbierame tých požiadaviek, tak každý človek si toho navymýšľa, čo by mohlo byť. Keď sa to potom naspája, tak by sme tu vyrábali naozaj Babylon, hej, obrovskú väžu. A toto je veľmi, to sú užívateľské požiadavky. Hej. Je potrebné, aby bol niekto na vrchu, ten manažment, ktorý tomu musí chápať a povie, chápem, že toto vy chcete, ale nemyslím si, že to chce biznis. Niekto to musí potom prefiltrovať, čo chceme my ako firma, čo chceme my ako trend, čo chceme my ako EY, čo chceme ako US Steel a potom z toho robiť niečo, čo hrá dokopy a není komplikované. Ako hovoríte, to IT nás ovplyvňuje čoraz viac. Každý rok sa nám to pridáva, možno aj do sfér, v ktorých sme to nemali, možno aj toho bežného života. A navyše máme tu umelú inteligenciu. Ako vnímate ten jej súčasný boom a možno ako sú na ňu pripravené alebo nepripravené slovenské firmy? V oblasti AI som taký triezvy nadšenec, hej, že keď vidím niekoho AI super optimist, tak ho trochu ukľudňujem, keď je niekto zase konzervatívny, tak sa ho snažím povzbudiť. Nadšenec som aj preto, že keď sa zverejnilo prvý OpenAI ChatGPT, ešte tie obrázky, tak som patril k prvým 100 ľuďom na svete, čo to používali, lebo rád hrám s grafikou. A bol som na takých koloch, kde nás vzdelávali, ako to používať, pomáhal som trénovať. Čiže vďaka vám to teraz máme nejako nastavené, dá sa povedať? To bolo v úvode, keď dal človek, že chcem nakresliť jablko, náš Simpson, tak mu tam nakreslilo šlapky omylom a bolo to ešte chybné, hej, a pomáhali sme to aj trénovať. Takže som v tomto nadšenec, hej, tiež ChatGPT a našu aj EY lokálnu internú verziu používam dennodenne. Hej, prestal som googliť. Mám 2,5-ročnú dcéru, tak tá tiež už vie používať ChatGPT. Hlasový model, keď sa pýtame, čo je toto za rastlinka, učím ju, že musíš rozprávať zreteľne, aby ti robot rozumel. A keď sme v obchode, tak je tiež poviem, rozprávaj zreteľne, ako s robotom. Hej, takže je to zaujímavé. Takže v svojom živote som nadšenec, rovnako aj naša firma EY máme interný model, hej, kde máme vlastné dáta natrénované na našich informáciách. Teda není to ten verejný, môžeme tam zdieľať aj súkromné dáta, tak tiež používa to mnoho ľudí interne na Slovensku. Som viedol takú sériu školení, kde sa to ľudia učili používať. Dielali sme skúsenosti, takže tam rada pre všetkých, hej, drobná osveta vie zmeniť veľmi veľa a keď niekto nepoužíva tieto nástroje, tak naozaj žije v minulosti. Zas keď sa prepnem aj do toho konzervativizmu, tak veľa ľudí vníma to aj ako nejaké také kúzlo, hej, že zrazu príde firma a potrebujeme AI. Hej. A potom sa rozprávame a zistíme, že pýtame sa, aký máte IT systém, nejaký starý, aké máte IT oddelenie, hej, je to pán, čo nám rozdáva mobily. Napokon povieme, vy nepotrebujete AI, potrebujete nejaký možno jednoduchší nástroj, takéto aj my máme interné na schvaľovanie cesťákov, schvaľovanie objednávok. AI nepotrebujete, stačí vám takáto drobnosť, stačí vám upratať procesy. Nie je to teda riešenie na všetko, treba začínať tým problémom a nie riešením. Ale zase sú firmy, odvetvia, kde AI má svoje opodstatnenie, často sú to tie konverzačné modely, keď už máte so svojimi klientami na e-shopoch, alebo so zamestnancami, keď sa zamestnanci pýtajú, ako mám niečo robiť v systéme, ako si mám vypýtať, ako si mám kúpiť letenku, ten chatbot mu pomôže. Rovnako analýza dát, spracovanie dát, doľovanie, takže tých špecifických use caseov je obrovsky veľa. Zase AI implementácia je IT projekt ako každý iný, hej, na to nezabúdať. Hej. To, že je to AI, neznamená, že to je ako Terminátor, že sa to zrazu zloží samo a funguje. Takže treba si dávať na to pozor ako na akýkoľvek iný IT projekt, ktorý má mať rozpočet, termíny, aj sledovanie. Dávať si pozor, aby to bolo spoľahlivé, hej, aby bol napokon rentabilný. Hej. Často napokon sa zistí, že to riešenie je síce cool, ale je veľmi drahé. Hej. Takže musíme počkať, kým niektoré tie veci zlacnejú. Každopádne zmení to, hej, ako chodíme do roboty a čo robíme v robote, tak nenápadne, ale po 10 rokoch to bude úplne iné. A skutočne, ako ste povedali, aj zvyšovať tú efektivitu pre každú firmu. Vy ste aj v príprave na tento rozhovor uviedli, že firma nad 50 ľudí si vystačí bez klienta s istou nadsázkou. Ako ste to mysleli? Áno, bolo to skôr také,
keď niekde som optimista, niekde taký cynik alebo mizantrop. Často vidím, že firmy, aj u nás interne, ale určite aj u vás, hej, si navymýšľajú rozličné procesy. Hej, že v úvode roka niečo plánujeme, hej, na úrovni tímu, potom na úrovni ľudí, dávame mi ciele, vyhodnocujeme, potom máme interné nejaké aktivity a sledujeme si školenia a tak ďalej a potom zrazu zistíme, že máme toľko tej internej roboty, že veď my ani klienta nepotrebujeme, my by sme si mohli iba tuto robiť tieto naše všetky procesy. Hej. Takže v tomto som zástanca naozaj jednoduchosti, hej, tie veci nekomplikovať, hej, lebo často sa niečo vo firme zavedie, ten človek potom odíde, pominie nejaká vec, ako informácie o pandémii, hej, dodnes je to nalepené všade na veckách, v reštauráciách pandémia není a tie veci tam budú ponalepované ešte podľa mňa ďalších 15 rokov, takže znovu niekde je naozaj dobré byť ako buldozer a veci rušiť a jednotušovať, hej, aby sme sa naozaj venovali to, prečo sme tu, hej, každá firma, aby sme plnili požiadavky klienta. A vy hovoríte, že firmy sa menia len vtedy, keď chcú. Ako rozpoznáte, že im ide skutočne o nejakú zmenu? Toto je to také tvrdenie z toho terapeutického sveta. Hej. Často terapeut niekomu povie, že ty v hlave vieš, ako to máš robiť. Hej. Vie, že aj my vieme, mali by sme prestať fajčiť, mali by sme športovať. Takže v hlave to vieme. Je to o tom, že či to chceme. Hej. Často nás však zahltí svet, bežné veci a nemáme na to mentálnu energiu, na tie veci zabudneme. Podobne to aj s tými kadejakými procesnými zmenami alebo IT zmenami. Keby sme dali top managementu písomku, hej, že ako to robiť, tak by všetci mali, hej, pásli, hej, mali by 56%, lebo v teórii vedia, ako to robiť. Len potom, keď príde tá realita, sa na to nenájde čas, alebo v úvode projektu, alebo chceme robiť zmeny, tak to robíme a postupne každým ďalším dňom to prestávame robiť. Ja to volám reverzný kaizen. Kaizen z japončiny je postupné zlepšovanie, reverzný kaizen je postupné zhoršovanie. Takže ľudia vedia, ako to majú robiť, vedia, že sme niečo prestali, ale nejakým spôsobom z tých všetkých rozptýlení, čo sú, to prestanú robiť. A často ja tým klientom vravím, vy to viete, treba si povedať, že to chcete. Tuto konzultant externý vie pomôcť, je to paradoxne taký impuls, ktorý vie prísť aj s mozgom, že niečo poradíme, keď sú nejaké veci, ale aj rukami. Podobne ako keď máte trénera na plávanie, niekto, kto vás tam núti prísť každý útorok, ktorý vás núti, že áno, ešte mali by ste plávať aj znak, viem, že vás to nebaví, ale mali by ste to a vy už tam vidíte tú autoritu, takže často ten konzultant vie pomôcť preklenúť tú takú klientové slabšie okamihy a posúvať ten projekt dopredu. Hej. A ako to vieme zhodnotiť, tak často vidíme, hej, ten manažment v úvode je vždy podobný. Všetci sú nadšení, vedia rozprávať. Len potom zistím po pár meetingoch, či ten manažment je iba populistický, že to tvrdia a napokon sa nič nerobí, alebo idú od toho rozmýšľania, chcenia aj k robeniu. Áno, aby to nebolo len, že skutek, útek potom. Tak. A celkovo, ak si môžeme ešte možno pozrieť na nejaký taký výhľad do budúcnosti, aj keď ja tu často hovorím, že v súčasnosti sa ťažko robia akékoľvek predikcie. V táto doba možno nie je úplne na to najjednoduchšia, ale zase ktorá bola možno aj v minulosti. Ale aký vývoj v oblasti IT transformácií a podnikového poradenstva očakávate v najbližších rokoch? Na čo by sa aj z toho vášho hľadiska, z vašich skúseností mali firmy pripraviť? Vy, ak robíte v médiách dlhšie a vidíte tie články, tak poznáte tú takú vetu, čo mávajú často firmy a poradenské, že v dnešných turbulentných časoch veci sa menia, čím ďalej, tým rýchlejšie, musíme rýchlejšie reagovať. Toto je 20 rokov, hej, vo všetkých brožúrkach, vo všetkých článkoch vždy to platilo, hej, svet sa vždy menil, ľudia vždy museli reagovať, hej, aj počas projektu US Steel Košice sme mali. Začínali sme ho pri konci pandémii, prišiel útok Ruska na Ukrajinu, hej, takže tie zmeny sú tu vždy. Predtým boli dvojičky, Lehman Brothers, vždy sa niečo deje, vždy je potrebné meniť. Takže tie veci sa odvždy menia. Hej. A pre nás ako externých poradcov vieme, že veci sa budú meniť a vtedy vždy sa hodí pomoc niekoho externého, s kým sa poradiť, kto to už má trochu predžuté. Hej. Takže podľa mňa tu vždy bude nejaké opodstatnenie, hej, pre tú externú pomoc. Čo sa podľa mňa bude meniť je to, že v minulosti, hej, klientom pre mňa stačilo vedieť veľmi málo, aby som klientom pomohol. 20 rokov dozadu, 15 stačilo vedieť robiť pivotky s Excelom, flowchart po anglicky a čítal som trend, tak som bol rozumnejší. Teraz za tých 20 rokov naozaj ľudstvo, aj Slovensko je oveľa šikovnejšie. Tuto vo vašej budove je tu toľko veľa šikovných ľudí.
Takže s jednoduchými vecami už klienti nepotrebujú pomôcť. Aj keď tu máme tie language modely, vedia si poradiť. Takže podľa mňa bude dopyt po zložitejších riešeniach, aj cez viac tém, ktoré prinášajú riešenie. Nie len analyzovať, ale priniesť nejakú hodnotu. Takže v niečom sa to mení, v niečom sa to nemení. Takže to je rada pre všetkých, ktorí sa živia poradenstvom. Aj s ľahkými vecami si ľudia a firmy budú vedieť poradiť. Treba sa zameriavať na tie ťažké, ktoré sú ťažké a preto zábavné. A na tie zložitejšie procesy, ako hovoríte, lebo možno skutočne každá doba prinášala svoje, ale predsa len žijeme v súčasnosti v takej preinformovanej dobe. Čiže dobrý konzultant môže byť na nezaplatenie v tomto smere. Súhlas. Tých impulzov je strašne veľa. Hej. A sme proste prestimulovaní zo všadiaľ. Hej. Knížiek, časopisov, podcastov, čo môžem pozerať, je toho strašne veľa. Ale v nejakej chvíli si už tiež treba povedať dosť. Už nepotrebujem informácie, musím sa rozhodnúť, že chcieť robiť to sám alebo s niekým zvonku. Ďakujem vám pekne aj za tieto slová. Verím, že aj náš rozhovor bol takým dobrým impulzom pre firmy na Slovensku, ktoré budú chcieť využiť prípadne aj vaše služby. Naším hosťom bol Vladimír Kaštier, partner spoločnosti EY na oddelení konzultingu. Ďakujem za rozhovor. Ďakujem aj za veľmi príjemný rozhovor.